to je tá pravdepodobnosť. Pravdepodobnosť pre pravdepodobnosť štatistika a presných účinných trestných údajov a jednoducho priestor na klamanie. No dobre, takže tu mám jedného študenta, ktorý je presvedčený o jednej polovici, takže hľadám priestor, tak nech sa páči. Priestor k čomu? Sa obeťa. Vyrobí kľúčku, to je týče. Ja mám pocit, že by to vyšlo aj pre celú priamku. Ale nechápem, ako celú priamku? Protože je tam národní všetky konečné jednotky, ktoré tam rejúzne sú... To prebáva do kluba. Ktorú limitu dostanú všetky. Pretože tak nemáme väčšinou nekonečné... Máme. V praxi. Máme nekonečné. No, v praxi nemáme ani kľúčky. No? Ale všetko len je tá praktikácia. Na to hovorím výsledky, ktoré sú líšia reálne. Takže jedna tretina sa reálne neblížia, tak nie sú dobré. Samozrejme, nevieme dostať človeku. To začiatku jedna práca. Dobre, a chceme sa venovať človeku. Dobre. Takže, vezmeme si kľúčku, ktorá má nejaký pomer. A budeme Pomer 1. A budeme na ňu házať účešky. Presne 1 chceme pomer. Dobre. Budeme na ňu házať účešky do čiel, kde L bude do celke, kde L bude oveľa väčšie ako jeden pomer tej kruhne, pretože vlastne L sa na ňu pokaží do celka. Dobre. Účešky môžeme házať napríklad tak, že vezmeme jeden koncový bod na hodinu a hodíme a ten druhý už nejako vyberieme z tej kruhu, čo nám to napríklad. To je jeden spôsob. A hodinu spôsobov je ten, ktorý definuje, že aký je to hádať. Druhý spôsobov je ten, ktorý okremkáva súdievom vlastne hádať udávačnej orientácie a budeme Ja sa prestávam piť. zistíme, že ono sú súdievom výsledky tam neustáva. Ja si začnem. Rôzne som myslel, že jeden je tento. Na tom zle. Takže začneme ten jeden bod. Ty nám pamäť, že nie si ďalej. Ale. Asi je. Od stredu. A teraz druhý bod zvolíme. Budeme na tom napríklad ten náš bod. Na zaujímavé sú samozrejme len prípady, kedy nám tá účeška pre konkursničku. Kde sa dajú vymeniť takou číslo. To nie je pravda. Zaujímavé nás aj iné príklady. Napríklad, zvolíme si takýto bod, ktorý nám určí takúto číslo. Ahoj. Aha. A sme doma. Nie, to je číslo. Ten druhý, tomu. No? A to je nie. A to je to... No dobré, ale tak takto dennej police môže byť jedna. Keď ste príklady, ktoré nám byť tu, vydajú to tak, že to pomere, takže nemôžeme uvedať. Takže mohli sme bol z tej strany, pretože ak to volíme číslo, tak by to dali tak, aby sme ho zvolili osobno. Pošli to všetko na všetko. Áno? Dobre, takže sa nám zameráme nie na prvý to na to. A jedným bodom hore a dole je to nižšie, no. Takže môžeme hľadať tie body do takého uhlu. Tým, že môžeme si tiež dobre doslať polovicu toho uhlu, On sa by ma jedlo. To má vlasy. hlavná rád, kedy tá dĺžka bude väčšia, ako je právna dĺžka, ktorá dobre. Ešte si kúpim nadvýšku. Môžeme si uvedomiť, že na druhom záujme môžeme si uvedomiť, že niektorý príklad sa môže povedať, že tá dĺžka nie je schopná presne vyjsť. Do 6 minút to stihne, lebo vlastne miesta na kafe. Sa posmíš. Ale môžeme si uvedomiť, že takýchto prípadov je veľmi málo, konkrétne môžeme si zistiť
trajekt do sieti liniek, takže by môžem priamo môže nastať výnimky. Dobre, no skúsme to nejako dostať do jednej polohy. Dobre, takže budeme predpokladať, že byť vie, keď som tu ľudí, ktoré sa dáva, ukázať, že tých prípadov je oveľa menej, kedy sa nemohol to je skoro oveľa menej. Nekonečnýkrát menej. To je asi taká údržka ako skôr. Áno, nie je rovnako, ale keď vieme, že keď zebrali to, že nám malo blok, tak naraz to bolo dále. Dobre, skúsme to jednu polovicu. Dobre. Jenom sa ukáže, že to dialogom C je oveľa väčšia pekná, pretože dialogom C menšie ako 1 tiež môže byť zanedbateľné. A môžem si všimnúť, že to veľmi dialog. Taká kľúčka, táto oka, ja vidím ako priamo. Takú. A keď sa javie kľúčka, tak si môžem aproximovať cestou a môžem si znovu všimnúť, že to je akurát jedna polovica prípadov. To si ako všimnú. No to nie je ako dokladne žiadna proporcionálna riešenia. Je to isté riešenie, že nie je úplne to isté, že tam aj viac. Nie je také isté, že ja keď to sa robí korektne, že nie je to priamka, ale až sa myslím, že je to ľudná a až sa myslím, že sa vyšlo do toho priamo. A ešte môžem to problémy nie dovolí, takže je to riešenie podobné, ale nie je presne také isté, pretože sa berie do úvahy len jeden smer. A to je presne to. Tam to riešenie dúho. To je také isté riešenie ako toto. No, tým, že tento bod to musíme udiať. Dobre, tak ja ukážem toto riešenie s týmto úvom. Toto riešenie je presne také isté ako toto. A toto riešenie je postavené na kľúčnici. Tuto je ten význačný step. A aký môže byť tento úvom? Žalta len sa na tie skupiny. No a teraz, ktoré na to je to? Respektíve, takže na zrazu tu máme pravdepodobnou A to je hlas. tá jedna polovica, jedna tretina. Takže túto otázku je nechám otvorenú. A uvidíme, či to dozviete. Predpokladáme. Ja som mal ešte jeden taký nápad, ale nevedel by som to absolútne porátať. Ale že by sme zvolili jednu dotyčnicu k tej kružnici a všetky tie by premietali do nej. A potom z tých premietov rekonštruovali, aké budú dosahovať dĺžky. No ale tam je problém, že tam sa viacero... Áno, viacero. Bude tam mať viacero, ale to nebol, myslím, až taký strašný problém. No, ešte ústie a uvidíme. No. No neviem, ako sa tam sa nedá, neviem, ako chcete odlíšiť to, či povedzme, jedna tetiva môže byť takýto úsek a túto taký úsek môže vydať túto tetiva. Neviem, ako to chcete odlišovať, takže to chcete zložiť... Tam som musel brať aj o 2 body na tej priamke potom, na tej dotyčnici. No dobré, ale to je zase istým spôsobom, to sa ide o tom, aký model my použijeme pre tú reálnu situáciu. Ako náhle použijeme hociaký modelový výkaz, no hociaký, napríklad tu máme 3 modely, ktoré nám dávajú 3 rôzne výsledky.